Ahojte ľudia, ja som Olga, toto je moje ďalšie video. Stala sa jedna vec, o ktorej musíte vedieť, asi z toho nebudete radi tak ako ja, ale nedá sa nič robiť, som z toho veľmi smutná. Dobre, pôjdeme k veci. Môj spolubývajúci kamarát Olgo, ktorý sa tiež objavoval vo videách, určite o ňom viete, tak sa mu stala nepekná vec a žiaľ už není medzi živými. Neviem, ako sa to stalo a neviem, prečo sa to stalo, ale Olgo zomrel. Bolo mi to veľmi ľúto, ale nestihla som nič robiť. Hovorím, neviem, prečo sa to stalo, či to bolo kvôli teplu, mal všetko, čo potreboval, ale asi sa mu niečo horšie stalo, čo sme si na ňom nevšimli. Je to smutne, ale nedá sa nič robiť. Chcela som vám to oznámiť, aby ste o tom vedeli. Tiež vo videách sa so mnou asi už so mnou nachádzať nebude. To je asi tak všetko k tomuto incidentu. Je mi to ľúto, chcela som vám to oznámiť, aby ste o tom vedeli. Tiež toto bolo všetko. Ak ste mali radi Olga, dajte like a odber do komentára, dajte smutného smajlíka. Ahojte, s vami bola Olga.